Dnešný piatkový výjazdový deň v Košickom kraji bol veľmi podnetný, pretože jednak sme si otestovali, ako reagujú ľudia na ponuky, ktoré vo svojom programe dáva strana Národ a spravodlivosť. A takisto sme získali veľmi veľa cenných podnetov na zlepšenie skvalitnenia života ľudí tu na východnom Slovensku. Pre mňa osobne bolo veľmi zaujímavé stretnutie napríklad v Petrovciach v resocializačnom centre, a takisto s predstaviteľmi obce alebo miestneho jednotného roľníckeho družstva, kde sú nie problémy, ako dopestovať, ako udržať toto družstvo, ale skôr s odbytom. A je skutočne na zamyslenie, že predávajú svoje produkty do Poľska alebo do Maďarska a na Slovensku naopak privážame nekvalitné potraviny, ktoré sa predávajú cez rozličné zahraničné siete. Takisto veľmi podnetné bolo aj stretnutie alebo hodinová relácia v regionálnej televízii TV Region, ktorá pokrýva Prešovský aj Košický kraj, lebo myslím si, že je to priestor, kde na rozdiel od celoslovenských médií môže konečne zaznieť pravda o našom volebnom programe, pravda o našich názoroch, čo skutočne nie je umožnené v celoslovenských médiách, či už verejnoprávnych alebo súkromných. A verím, že nájde odozvu u divákov, ktorí si to pozrú v rámci Prešovského a Košického kraja. No a nakoniec aj Krompachy a Spišská Nová Ves, stretnutia s ľuďmi, boli tiež takým podnetom na to, že treba veľmi rýchlo riešiť viac ako akútny problém s cigánskou menšinou alebo s cigánskym etnikom, pretože práve tieto oblasti Spiša sú najviac postihnuté a vyslovene tu cítiť už to napätie, ktoré, ak sa niečo neudeje, môže vybuchnúť. Podľa mňa je najdôležitejšie to, či tá strana je čistá, alebo či tá strana je zašpinená všelijakými kauzami. Pretože najdôležitejšie dnes na Slovensku je to, aby sme zastavili rozkradnutie Slovenska doslova. Ono, na Slovensku sú všetci normálni, ten pospolitý ľud je v poriadku. Len ja by som povedal, že ten ľud je tak trošku jak ožiarený, tak tými médiami, politikou, apatickým. Proste niekto im musí ukázať asi trošku tú cestu, že ako by to malo byť. Dnešný deň napríklad na porovnanie sa v Bratislave konal protest ľudí, zorganizovaný spontánne proti politikom, ktorí sú zapletení do týchto všelijakých gorilých kauz. A je zaujímavé, ako som sa práve dozvedela, že polícia použila ťažkoodencov a štátnu políciu na potlačenie týchto protestujúcich. Ja som práve v oblasti Spiša a Krompach, miesta, kde mi ľudia hovorili, že tu by potrebovali policajtov, aby ich ochránili pred cigánmi a nie, aby vlastne útočili na ľudí, ktorí vyjadrujú oprávnene svoje protesty s praktikami, že sa tu doslova rozkradá táto republika.